osobnosti slovenskej kultúry, vedy, školstva a aj tretieho sektora. Myslíte na to, že nie sme sami a dovolím si tvrdiť, že krokmi tejto vlády je nás stále viac. Spolu s nami sa v tejto chvíli na námestiach miest stretávajú desiatky tisíc ľudí. Do aktuálneho hnutia sa zapojilo 55 slovenských a 20 zahraničných miest. Je nás veľa. Aktuálna informácia. Pridala sa prvá obec na Slovensku, Podolie. Tak veľký rešpekt a ďakujeme. Je nás veľa, ktorým nie je jedno, v akej krajine budeme žiť a akú budúcnosť pripravíme pre naše deti. Je nás veľa, ktorí sa nebojíme to povedať. Ďakujeme. Na úvod si prosím zopakujme organizačné pokyny. Prosím vás, držme sa ich, nech aj tento protest je pokojný a bezpečný. Nedávajme zámienku na ďalšiu nenávisť a znevažovanie našich aktivít. Nevyvolávajme zbytočné vášne. Ak vidíme podozrivé konanie, upozorníme naň organizátorov pokojne aj tu na pódiu. Ak sa čokoľvek udeje, zostaňte pokojní. Odstúpte od miesta prípadného konfliktu a natáčajte mobilom ako prípadný dôkazný materiál. Medzi vami sa pohybujú naši dobrovoľníci v oranžových vestách. V prípade potreby ich pokojne kontaktujte. Ďakujeme policajným hliadkam za to, že dohliadajú na našu bezpečnosť. Rovnako aj zdravotnej službe pripravenej okamžite zasiahnuť v prípade potreby. Ešte informácie k našim dobrovoľníkom v oranžových vestách, ktorí sa pohybujú medzi vami. Aj dnes so sebou nosia odznaky, ktoré si od nich pokojne môžete zobrať a symbolicky sa tak prihlásiť k odkazu, ktorý teraz treba čo najviac pripomínať, že my sme Európa. Protesty zároveň môžete podporiť aj dobrovoľným finančným príspevkom v ľubovoľnej výške. Jediný, kto platí tieto protesty, ste vy. Zodpovední občania tohto štátu, ktorým záleží na jeho budúcnosti. A spájajú nás ešte naše požiadavky, na ktorých sa doteraz nič nezmenilo. Vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Po druhé, žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Ďalej žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. A napokon žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, aby sa vzdal svojho mandátu a v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Dnes si však pripomíname ešte jednu smutnú udalosť. Dnes je to neuveriteľných 7 rokov, čo vyhasol život Jána Martiny rukou vraha, ktorý konal na objednávku mafiána, ktorý oslovoval Roberta Fica slovom šéf. Táto nesmierna tragédia má moc
a mala by mať tú moc dať spoločenské dianie v našej ešte stále krásnej vlasti do pohybu. Aj o tom bude naše dnešné protestné zhromaždenie. Na úvod teraz odovzdávam pódium speváckému zboru All for Jan, ktorý vznikol špeciálne pre túto príležitosť. Členovia a členky tohto súboru si pre nás pripravili hymnickú pieseň Aká si mi krásna, ktorú pred 93 rokmi zložil Eugen Suchoň. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne. S niektorými členmi tohto speváckeho zboru sa stretávame pri predstaveniach Melancholia vzdoru. Ak by ste náhodou mali cestu do divadla, tak sa môžete pozrieť na celkom desivý, dystopický pohľad na to, ako to môže vyzerať v krajine, kde sa veci vymknú v svojej kontrole. A teraz mi dovolte privítať prvého rečníka tohto večera, ktorý bol priateľom Jana Kuciaka. Na pódium prichádza Patrik Lenghart,
vysokoškolský pedagóg, pôsobiaci na právnickej fakulte Trnavskej univerzity tu v Trnave. Nech sa páči. Dobrý večer. Asi sa minul vhodnejší človek na to, aby spomínal na Jana Kuciaka, tak organizátori pozvali mňa. Predtým, ako sa dostaneme k 7. roku, odkedy zomrel, by som vám rád povedal len pár slov o tom, ako Jan Kuciak žil, ako som ho spoznal. Začína sa to pred 11 rokmi. Ja mám 19, on má 23 a diktuje mi diktát na univerzite, kde študujem žurnalistiku. Prichádza, 5 korún by ste za ňo nedali. Spotený, utrápený, nevie sa nejakým spôsobom prezentovať na verejnosti, tak aby ho to nebolelo viditeľne. A pritom, ako diktuje diktát, kokce. Čo je trochu problém, keď diktujete diktát na známky študentom, ktorí sa snažia spraviť štátnice a tak. Takže sme ho dosť vysmiali. To je moja prvá spomienka na Jana Kuciaka, na študenta, na jedného z nás, ktorý absolútne nezvládol pozíciu na verejnosti. Medzi tým, ako on je prvák doktorant, diktuje diktáty a ja som prvák na žurnalistike, sa stretávame na fakulte. A stretávame sa 4 roky. Posledný krát sa s Janom Kuciakom stretávam 3 dní pred jeho vraždou. Čo sa zmení za ten čas? Okrem toho, že nás roky učí, že mnohých z nás naozaj vyškolí na kvalitných odborníkov, že mnohí z jeho študentov sa stávajú profesionálnymi novinármi na skvelej úrovni, ktorí doteraz pracujú v etablovaných médiách, sa mení aj Jan Kuciak. Takže keď prichádza po tých 4 rokoch do miestnosti, je stále rovnako zahanbený, stále sa potí, skrátil si vlasy, zväčšil si brucho a rovnako je mu to nepríjemné, ale teraz je v miestnosti absolútne ticho. Pretože všetci vieme, že prichádza človek, ktorého rešpektujeme, ktorý nám mám čo dať. Nemá žiadne výhody, nie je to cool chlapec, ktorý by nejakým spôsobom prišiel a ovládol publikum. Je to človek, ktorý sa evidentne trápi, keď pred nami musí rozprávať a napriek toho hltáme každé jeho slovo. Niektorí z nás, mňa nevynímajúc, s ním už čo si zažili. Ja som kvôli nemu začal písať svoje prvé reportáže, s ktorými som vyhral nejaké súťaže, lebo on ma do toho nútil. Jan Kuciak je náš priateľ. Ale to, že je vynikajúci odborník, že je génius, že má ako 27-ročný obrovské životné úspechy, ktoré niektorí novinári nedosiahnu za celý život, to je to najmenej. On je predovšetkým fajn človek. Poznáme ho preto, lebo vždy, keď mu voláme, zdvihne. Vždy, keď mu píšeme, odpíše. Keď potrebujeme pomoc, on sa nás zastane. Jan Kuciak je slušný, dobrý chalan. A takto aj zomrel, pretože sa nikdy z chalana neposunul ďalej. V skutočnosti s nami, s tými, čo sme ho trápili, urobil svoje doktorské štúdium, konečne sa stal vedcom, doktorom, konečne získal svoje vysnívané PhD. V prvom semestri, keď učil, ako skutočný odborník zomrel. Pred 7 rokmi a 3 dňami som sa s ním rozprával posledný krát. Bolo to na predmete investigatívna žurnalistika, kde ma donútil, aby som mu písal dlhočíznu 6-stranovú reportáž o Trnave a Trnavskom okrese, lebo som sa tu narodil. A on veril tomu, že každý z nás by mal dbať predovšetkým o svoj domov. O miesto, na ktorom žije, o miesto, o ktoré sa stará, o miesto, ktoré si vyžaduje jeho pozornosť. Jan Kuciak veril, že každý z nás má slúžiť svojmu domovu, pretože ak nie my, tak kto? A tak sedíme na investigatívnej žurnalistike, ja mám pred sebou pripravený predpis z minulého týždňa a on príde za mnou, pochváli mi ho, povie, že Patrik, napíšeš to, čo treba. Prídem o hodinu, ukážeš mi progres. O hodinu prišiel, a to bol náš posledný rozhovor, vysmial ma, udrel ma pesťou do pleca, pretože som za tú hodinu napísal 2 riadky. A on tak na mňa, Lenghart, to je to jediné, čo si za tú hodinu stihol, 2 riadky? A ja som sa zasmial, pán doktor, ale aké kvalitné riadky. Udrel ma do pleca, povedal mi, že mu pošlem domov to, čo som nespravil na hodine, tak sme sa rozlúčili. O jeho smrti sme sa dozvedeli nasledujúci pondelok. Prišiel som do tej istej kancelárie so svojimi kolegami a teraz už nás miesto Jana Kuciaka čakali policajti. Nikdy doteraz sa nič podobné nestalo v našej komunite,
Nikdy doteraz sa nestalo, že by jeden z nás študentov, z nás vyučujúcich, z nás novinárov takýmto spôsobom čelil štátnej moci a zaplatil by za to životom. Lebo Ján Kuciak počas svojho životného diela naozaj vyšetroval, a to dokonale metodicky zvládnutým spôsobom vyšetroval kauzy, ktoré priamo súvisia s vládnou mocou. Súviseli v tom čase. Mená, ktoré dnes reprezentujú najvyššie ústavné úrady na Slovensku, boli mená, o ktorých Ján Kuciak pravidelne písal. Čo sa zmenilo po 7 rokoch? My sme dospeli, odvtedy mi narastli 3 chlpy na hrudi. Po Janovej vražde som nastúpil na jeho miesto ako doktorant a eventuálne som ja učil podobným spôsobom ako on. Mnohí z nás sa zmenili. Ja som prestal byť novinárom. Nezvládol som toto poslanie. Po Janovej smrti mnohí z nás zmenili svoje životné smerovanie. Teraz učím na univerzite predovšetkým. To je to, čo mi po ňom zostalo. O tú novinárčinu som prišiel. Nerobí mi to dobré. Čo sa zmenilo na Slovensku? No premiér nie. Aspoň máme nového prezidenta. A dobre. To, k čomu sa snažím dostať, je, že vtedy sa táto vládna moc aspoň hanbila, keď sme ju podozrievali z toho, že schvaľuje vraždy a násilie. Keď sme vtedy premiérovi povedali, že sa nám nepáči, že si podáva ruky s ľuďmi, o ktorých máme podozrenie, že možno sú vrahovia detí a mládeže, vtedy premiér odstúpil. Dnes je premiér na svojej pozícii silnejší ako kedykoľvek predtým. Dnes náš premiér ruku podáva Vladimirovi Putinovi, o ktorom vieme, že vraždí deti a mládež. A je na to hrdý. Niektorí z nás stratili priateľa, niektorí učiteľa a mentora, niektorí syna, Martinka stratila snúbenca a svoj život, niektorí stratili oveľa viac, ale jedna vec, ktorú stratila celá táto republika, a to je pocit hanby a súdržnosť. Nakoniec vám chcem povedať o niečom, čomu Ján Kuciak do posledného momentu veril a čo sme po ňom snáď zdedili tí, ktorých vychovával a školil on. Ján Kuciak veril, že drvivá väčšina Slovákov a Sloveniek, že drvivá väčšina občanov Slovenskej republiky sú slušní ľudia. Že všetci sme slušní ľudia, pokiaľ je to možné. Že keď môžeme, pomáhame svojim susedom, keď môžeme, zastávame sa dobrých ľudí, keď môžeme, vychovávame svoje deti a pomáhame deťom ostatných v našom kruhu, pretože to treba. Ján Kuciak o tom nikdy nepochyboval. A dovolím si povedať, že toto je to, čo chýba aj nám teraz. Mne to často chýba, odkedy zomrel. Chcel by som veriť, že sme dobrí ľudia. Chcel by som veriť, že máme možnosť sa spojiť, že niečo medzi nami ešte stále je, čo dokáže aj túto smutnú republiku dostať zo situácie, v ktorej je teraz. Lebo jedna vec, ktorú sme naozaj stratili, a to je schopnosť vytvárať elity, vytvárať lídrov, vytvárať ľudí, ktorí nás v tomto spájajú. Ján Kuciak bol lídrom malej skupinky. Nás bolo pár desiatok, ktorí sme pod ním študovali, ale on to zvládol. Kým on bol medzi nami, tak sme verili, že ľudia môžu byť dobrí. Potrebujeme viac lídrov tohto typu, viac Janov Kuciakov, potrebujeme nahradiť to, čo nám chýba a potrebujeme veriť tomu, že naši susedia sú dobrí ľudia. Ján Kuciak tomu veril. Ja verím, že ste dobrí ľudia. Ja verím tomu, že drvivá väčšina Slovenska sú dobrí ľudia. A verím tomu, že toto nie je koniec. Verím tomu, že to, o čom Ján Kuciak písal, o čom sníval a čo nás učil, nezomrelo s ním a to, že ste tu, je toho dôkazom. Ďakujem vám a pekný večer. Ďakujeme aj my. Druhým dnešným rečníkom je takisto univerzitný pedagóg, tentoraz však z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Pôsobí aj ako aktivista, ktorého meno dobre poznajú ruskí kolaboranti na motorkách, ktorí si svojho času zriadili takú klubovňu, taký kúsok od Trnavy, takú základňu. Človek, ktorý im svojou činnosťou dokázal skomplikovať plány a volá sa Matej Karásek. Milé hrdinky a hrdinovia, volám sa Matej Karásek a som na vás tento smutný deň, deň tohto smutného výročia nesmierne pyšný. Všade navôkol, keď sa pozriete teraz okolo seba, uvidíte malých hrdinov veľkých dní, v ktorých sa píše história.
A hrdinu alebo hrdinku uvidíte aj keď sa večer vrátite domov a zadívate sa do zrkadla. Rovno a s odsťou sa môžete postaviť nielen pred zrkadlo, ale aj pred vlastné deti. Vy pre nich totiž budete mať odpoveď, ak sa vás raz pýtajú, čo ste robili, keď sa do vlasti znovu zakrádala totalita a keď naša vláda kolaborovala s režimom, ktorý vraždí a unáša deti od svojich rodičov. Dante Alighieri vo svojej božskej komédii napísal, že najhorúcejšie miesta v pekle sú vyhradené pre tých, ktorí v čase morálnej krízy zachovali neutralitu. Preto buďte aj vy na seba hrdí. Preto buďte aj vy na seba hrdí, lebo ste v čase morálnej krízy nezostali ticho sedieť. Vy ste tí, ktorí dnes námestí po celej krajine v Trnave, Bratislave i v Gelnici urobili námestia hrdinov. Za toto vám patrí moja obrovská úcta a mám hlbokú vieru, že by na vás boli pyšní aj najväčší hrdinovia novodobých dejín Slovenska, teda Ján Kuciak a Martina Kušnírová. Veľmi by som sa tešil, ak by sa vašim hrdinstvom nechali inšpirovať aj mnohí naši opoziční politici. Angažovanosť, aktívnosť, iniciatíva občianskej spoločnosti, ale najmä schopnosť zomknúť sa voči zlu, aj napriek rôznorodosti názorov, nech je našej opozícii príkladom. Lebo hrdinstvo, už tak povediať zo svojej definície, spočíva v schopnosti potlačiť svoje ego a osobné záujmy v mene vyššieho dobra celého kolektívu. Viem, že mnohí z nás, ktorí na protesty nechodia, tak nerobia ani tak kvôli svojim sympatiám k vláde, ale preto, lebo sú rezignovaní. Oprávnene totiž nevidia v niektorých opozičných politikoch autentickú a úprimnú alternatívu k súčasnej koalícii. Lenže masový odpor, ktorý sa momentálne zdvíha, nielen o postavení sa proti vláde, ale čo ešte dôležitejšie, je o postavení sa za určité hodnoty. A deklarovaním týchto hodnôt si zároveň na čelá lepíme cenovku so svojou vlastnou hodnotou. A tu si z nás už žiadna, čo je len trochu príčetná vláda netrúfne strhnúť, ak sa nechce dočkať rovnakého odporu. Ak vláda ohrozuje demokraciu, ľudské práva a slobody, naša ústava nám dovoluje sa aj postaviť na odpor. A ak Fico utají schôdzu, na ktorej mu chcú poslanci v parlamente vysloviť nedôveru, vyslovme mu teda nedôveru my občania na námestiach. A náš odkaz sa dnes ozýva a je jasný ako facka, ktorú by chcel Fico udeľovať našim študentom s charakterom. Ten odkaz nie dosť bolo Fica. Nenechajme sa docentom práva Ficom oklamať, že nie sú legitímne aj iné nenásilné formy protestu a že sa naše hrdinstvo má obmedziť len na protesty na námestiach. Keďže vidíme, ako po našich úbohých cestách vláda za vlasy ťahá našu drahú vlast do Putinovej krvavej náruče, nebojme sa nenásilne v súlade so zákonom, ale plným právom tie cesty blokovať. Nebojme sa dočasne prestať svojou prácou podporovať vládu, ktorá sa bratríčkuje s masovými vrahmi a vyhráža sa ich obetiam. Aj štrajk je naše legitímne právo a my nebudeme donekonečna sponzorovať hanebné cesty našich politikov do Ruska, aby tam chodili slastne ovoniavať ruské párky a Putinové plyny. Včera úrad vlády zverejnil akýsi zoznam nepohodlných osobností, ktoré spája predovšetkým otvorená kritika vlády. Ak by žil Ján Kuciak, istotne by sa tam ocitlo i jeho meno. Okrem toho, že zverejnením takéhoto zoznamu vláda opäť klesla na úroveň praxe z dôb nástupu nacizmu, mám voči nemu ešte jednu výhradu. Nie je úplný. Chýbajú tam 100 000 ľudí, ktorí sa podieľajú na živote občianskej spoločnosti, chodia na protesty či podpisujú otvorené listy vláde.
Prosíme, dopíšte si nás tam, lebo to my všetci sme vám nepohodlní. My nie sme prototyp zbavelosti ako Fico či Blaha a preto sa mnohí s hrdosťou prostredníctvom vášho zoznamu necháme plným menom zapísať na tú správnu stranu dejín. Hovoril som o hrdinoch a antihrdinoch, ale aj o tých, ktorí sa ešte celkom nerozhodli. A dovolte mi teda prosím na záver ešte jeden veľmi osobný odkaz niekomu, kto sa síce postavil k antihrdinom, no stále má šancu svoje rozhodnutie zmeniť. Vďaka mojej práci na univerzite som bol súčasťou tímu, ktorý mal vypracovať znalecký posudok komunikácie medzi Kočnerom a Žužovou v aplikácii Tríma. Keď som naše závery prezentoval pred špecializovaným trestným súdom v Pezinku, prípad vraždy kolegu z Aktualit vtedy pozorne pokrýval aj istý novinár zo súkromnej televízie, ktorý ma následne pozval do štúdia, aby som tam rozprával o našej práci na posudku. Z nášho neformálneho rozhovoru po natáčaní som nadobudol subjektívny dojem, že je to človek, ktorý dobre chápe povahe veci, ktoré sa po vražde Jána a Martiny verejnosť dozvedela o vtedajšej Ficovej vláde. Ten novinár sa volal Samuel Migal. Hoci som bol neskôr prekvapený zdôvodnením rozsudku Senátom špecializovaného trestného súdu i informáciou o Migalovom angažovaní v strane Hlas, tak ako mi z profesionálneho hľadiska neprináleží tento rozsudok hodnotiť, a to už nie rozhodovať o Košnerovej vine či nevine, tak mi z ľudského hľadiska neprislúcha posudzovať rídzosť Migalových úmyslov pri vstupe do politiky. Čo však konštatovať môžem, je, že Marián Kočner je právoplatne odsúdený v inej trestnej veci a ľudia okolo strany Smer na chate v Čifároch vyjadrili obavu z toho, aby nezačal spievať. Pýtam sa teda Samuela Migala, či sa s touto partiou chce ešte stále viesť na onom Ficovom peknom bielom koni. Pán Migal, dnes je vhodný deň na to, aby ste z toho koňa zoskočili a ideálne aj so svojimi priateľmi otvorene prešli do opozície a pomohli tak ešte v poslednej chvíli zvrátiť našu cestu do pekla. Hoci ste načas pred celým Slovenskom stratili tvár, ešte stále vám dávame šancu presedlať. Ešte stále sa aj vy sám môžete stať hrdinom. Hrdinom, akými sú 10 000 ľudí, ktorí chodia aj kvôli vám protestovať na Zimné námestia, a hrdinom, akým bol aj váš bývalý kolega z novinárskej branže Ján Kuciak. Ďakujem. Ďakujeme. V tejto chvíli vítam na pódiu Janu Kovalčíkovú, herečku činohry Slovenského národného divadla, ktorá nám prečíta list, ktorý pri príležitosti dnešných protestov napísala Zlatica Kušnírová, matka Martiny Kušnírovej. Ďakujem. Dobrý večer. Ste super, že ste tu. Za seba vám poviem, že si to veľmi vážim, že nezabúdate a nezabudnime, sme v tom spolu. A teraz k listu. V tomto čase, tak ako veľa ľudí na Slovensku, ktorým ešte stále záleží na slušnosti a spravodlivosti, aj ja spomínam na moje deti. Je to už neuveriteľných 7 rokov od udalosti, ktorá navždy zmenila môj život a život našich drahých. Janko a Martinka tu už bohužiaľ nie sú. A spolu s nimi vymiera aj ich posolstvo a ich odkaz. Sloboda, demokracia, rovnosť, právo na názor a ostatné hodnoty, o ktoré sme bojovali v 89., sú deň čo deň viac a viac pochovávané. Ľudia, ktorí by mali deklarovať a potvrdzovať to, že sme demokratická krajina, kde sa dobre žije a kde nevládne mrzutosť, zloba, nespravodlivosť a neslušnosť, sú dnes na úplne inom konci pomyselnej reťaze. Vládne u nás partia ľudí, ktorí by už dávno nemali byť tam, kde sú, ale mali by sedieť inde. Títo ľudia pochovávajú nádej našej mládeže, že raz tu bude dobré miesto pre život.
Starí dožijú, pracujúci prežijú a mladí odchádzajú. Pochopiteľné, lebo nič ich tu nedrží. Vraciame sa v čase, do časov, keď sa za názor zatváralo a vyhrážalo. To je veľmi zlá cesta. Prosím a vyzývam všetkých, ktorí ešte sú pri rozume a ktorým ešte záleží na tom, kde žijeme, aby neboli ticho. Aby ukázali, že nie sme v našom boji sami. Aby tu boli s nami. Aby sme spoločnými silami porazili zlo, ktoré nám vládne. Prosím, myslite na moje deti a na to, že oni len chceli, aby sme sa mali dobre. Ako to Janko stále vravel. Nám neostáva nič, iba v tichej modlitbe spomínať a myslieť na nich. Myslieť na ich odkaz. Aby v priebehu rokov a generácií, aj keď my tu už nebudeme, sa na nich a na ich odkaz nezabudlo. Myslíme na vás, deti moje, a zdravíme do neba. Sľubujeme vám, že na vás nezabudneme a budeme šíriť myšlienky a odkaz, ktorý ste nám zanechali. Ľúbime vás. Pred ďalšími prejavmi dovoľte, aby som privítal na pódiu trnavskú kapelu Ichaboc. Nech sa páči. Dobrý večer. Je nám veľkou cťou, že tu dnes pred vami môžeme stáť na námestí plnom ľudí, no boli by sme radšej, keby to bolo za iných okolností. My sme kapela Ichaboc a zahráme vám dve skladby. Prvá je naša autorská tvorba, skladba s názvom Bread and Salt, v preklade Chlieb a sol. Táto skladba hovorí o falošnom vlastenectve, ktoré je v skutočnosti len pokrytectvom. Chlieb a sol v texte predstavujú symboly slovenskej pohostinnosti, ktoré sú zároveň v ďalších veršoch skladby negované slovami Milý cudzinec, radi ťa u nás privítame, ale neopovažuj sa zdržiavať dlhšie, ako by sme chceli. Takúto stradu pohostinnosti bohužiaľ vnímame ako trend v súčasnej spoločnosti. Refrén hovorí o tragických udalostiach spôsobených eskalovaním strachu. Týmto by sme vás však chceli vyzvať. Nenechajme sa strachom a nenávisťou oslabiť. Hiding hands in the sand, never got to the root of the problem when it glorified thieves, even those who stole from the poor. Admitting on mistakes is considered as an act of weakness. Thousands criminals in government, bread, trinket, and sweet, sweet words. That is pride for our soul, always waiting for Savior, and somebody to blame for our miserable life. But everything is so fine, we will somehow survive. Praise our always good God, we are
for too long. We know whole world is against us. Only our brother back could help us. Welcome you with bread and salt. Let us welcome you with bread and salt. Ďakujeme. Nasledujúcu skladbu sme chceli venovať Martine a Jánovi a všetkým, čo by tu s nami ešte mali byť, ale bohužiaľ už nie sú.
Držte sa. Ďakujeme. Otvorený list protestujúcim napísal aj Janov otec Jozef Kuciak. Prečítať ho príde hlavný organizátor trnavských občianskych protestov Peter Bestvina. Nech sa páči. Dobrý večer, ďakujem, že ste tu. Predtým, než prečítam slova otca, ktorý musel pochovať svojho syna, chcel by som malinko času venovať niečomu inému. Sú ťažké časy zažívajú všetci slušní ľudia, zamestnanci, živnostníci a tak. Ale dosť ťažké časy zažívajú mimovládky, tretí sektor. A v Trnave je okrem niekoľkých ďalších jedna skvelá organizácia, volá sa Baterkáreň, ktorá práve teraz potrebuje pomoc. Ak ste o nich nepočuli, alebo si myslíte, že veď vám nejak nepomohli, tak verte tomu, že buďte radi, že vám nemuseli pomôcť, že ste na tej šťastnejšej strane spektra. Takže Baterkáreň potrebuje dobiť s mäkkým i, nie s Y. Choďte na stránku baterkáreň.sk. Ďakujem. Vlastne ešte pôjdem príkladom a dobijem Baterkáreň 50 eurami tiež. Takže tak. A teraz k samotnému listu. Je to už 7 rokov od vraždy môjho syna a jeho nastávajúcej manželky. Vďaka práci vyšetrovateľov neskorumpovaných vládnou mocou sa na naše pomery pomerne rýchlo podarilo odhaliť vykonávateľov aj objednávateľov týchto vražd dvoch mladých odvážnych ľudí. Čo sa udialo potom, je pre nás nočnou morou. Začalo sa to rozpustením vyšetrovacieho tímu ešte pred úplným došetrením. Kam až siahajú páky objednávateľa vraždy a jeho priateľov. Verejnosť sa dozvedela o zbieraní kompromateriálov na policajtov, sudcov, prokurátorov a vplyvných politikov. Náš právny systém zase zlyhal. Skupina oligarchov, ktorá vznikla z prvej privatizácie, začala s ofenzívou. Kde sú peniaze, tam je u nás aj moc a pravda. Už sa udomácnil výraz naši ľudia. A títo akoby stáli nad zákonom a beztrestne si môžu dovoliť všetko, hoci aj objednať vraždu. Po protestoch sa zdalo, že slušnosť a spravodlivosť zvíťazí. Žiaľ, tešili sme sa predčasne. Mafiánska vláda sa vrátila. Už z nahrávok z polovníckej chaty sme sa dozvedeli, ako sa zbavia nepohodlných a neúplatných ľudí. A my sme im to našou pasivitou dovolili. Už majú odskúšané, že musia ovládnuť SIS. Vieme, kto bol Lexa a aj kto vedie SIS teraz. Hrozné. Praktiky sa nemenia. Odpočúvania, sledovania, šikanovanie, očierňovanie a prenasledovanie nepohodlných ľudí. Keď sa to aj prevalí, vždy je tu legenda o vymyslených nepriateľoch Slovenska a hlavne činnosť SIS je utajená. Ďalšia vec v trestnom konaní sú práva obžalovaných a ich pokutných právnikov. Môžu klamať, zavádzať bez akýchkoľvek právnych následkov. Áno, uznávam prezumpciu neviny, ale v konečnom dôsledku, keď ide o vraždu, mŕtvého už nikto neoživí. Nevinne odsúdeného možno očistiť a prepustiť. A čo je najhoršie, u nás sú obhajcovia pravdepodobných chladnokrvných vrahov poradcami premiéra. My sme sa ani po 7 rokoch trápenia spravodlivosti nedočkali a už sa bojím, že sa jej nedočkáme nikdy. Tí, ktorí vládli pri vytvorení systému našich ľudí, sú tam zas a robia všetko preto, aby neboli stíhaní oni ani nikto z ich posluhovačov. Zmenili trestný zákon, zrušili špeciálnu prokuratúru, rozbili NAKA
Oslobodzujú právoplatne odsúdených. Naťahujú trestné konania. Šikanujú poctivých vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov. Kláňajú sa masovým vojnovým vrahom. Nezastavia sa pred ničím. Máme teda dôvod veriť, že neoslobodia vrahov našich detí a my sa nebudeme musieť opäť báť. Musíme mať, aj keď je to ťažké. Musíme veriť, že aspoň chvíle, ako sú dnes, keď sa tu stretávame, ich spomalia. Nesmieme ako krajina dovoliť moci peňazí zvíťaziť nad nespravodlivosťou. Nesmieme byť ticho, keď sa deje neprávosť. Nemôžeme zatvárať oči pred zlom. Nesmieme dopustiť, aby sa stalo niekomu to, čo nám. Za celé tie roky sú práve plné námestia dobrých ľudí. To, čo nám dodávalo silu, energiu a nádej. Verím, že aj keď to občas na niektorých miestach tak nevyzerá, stále je u nás viac ľudí, ktorí vedia rozlíšiť, čo je správne a postaviť sa za to. Preto sa musíme spájať, podporovať a nevzdať sa. Janko s Martinkou nám budú navždy chýbať a nikdy by sme si neodpustili, keby sme ani to najmenšie spravodlivosť pre nich nedosiahli. Nočná mora už trvá príliš dlho. Prosím, buďte s nami. Prosím, buďme spolu a nezabúdajme. Veľa ľudí hovorí, že máme ticho smútiť a odpustiť. Odpustiť sa dá však iba tomu, kto vinu priznáva a úprimne ľutuje. Takže komu mám teda odpustiť? Z celého srdca ďakujeme, že ste tu. Potrebujem vás. Ďakujem. Z Bratislavy k nám prišiel vyjadriť svoj občiansky postoj aj Richard Dürer. Poznáte ho ako novinára a moderátora, pre ktorého sa nebojacné vyjadrovanie svojho občianskeho postoja stalo symptomatické. Takže vítaj v Trnave, Richard, nech sa páči. Dobrý večer, Trnava. Ešte sme Slovensko, teda ešte sme Európa. A zostane Slovensko Európa? Zostane. A viete prečo? Kvôli vám, ľuďom, ktorým to nie je jedno a ktorí ste dnes sem prišli. Ja som počas mečiarizmu študoval a pracoval v Nemecku, alebo vtedy ešte v západnom Nemecku. Áno, mohol som tam zostať. A možno by mi tam bolo lepšie. Ale nezostal som a vrátil som sa späť na Slovensko. Lebo som vedel, že Slovensko je moja rodná krajina, mám ho rád a záleží mi na ňom. Vtedy sme bojovali za to, aby sme sa stali súčasťou civilizovanej Európy. Dnes bojujeme za to, aby sme v nej zostali. Aby sme neboli najchudobnejšou krajinou Európskej únie. Aby sme nemali drahšie potraviny, hoci nám sľubovali tie lacné. Aby mladí ľudia neodchádzali do zahraničia, a čo je ešte väčší problém, že sa už nechcú vrátiť späť na Slovensko. Aby sme nemali rozpadnuté nemocnice a zúfalé školstvo. A aby nám nehovorili, že nechcú náš odchod z únie, pričom ale každý deň hovoria, konajú a stretávajú sa tak, že to nevyzerá inak. A najmä bojujeme za to, aby sme my nemali iba vyššiu DPH a všetko drahšie a oni vyššie platy. Najskôr sa zbavili nás, nepohodlných novinárov. Teraz sú na rade mimovládky, štátni úradníci, ochranári životného prostredia, herci alebo všetci zamestnanci v kultúre. A to len preto, lebo sa kriticky pýtajú, alebo otvorene hovoria o tom, že nechcú patriť na východ, že nechcú byť ruskou guberniou, že sa nechcú poklonkovať Moskve, že jasne chcú mier, ale nie za cenu toho,
že budeme otrokmi Kremľa, ako tomu bolo kedysi. Ale nezbavili sa ani nás, kritických alebo nepohodlných novinárov, a nezbavia sa ani vás. Vidím pred sebou totiž vás, množstvo ľudí, ktorým to nie je jedno, ktorým záleží na tejto krajine, ktorí majú radi túto krajinu, majú radi Slovensko a záleží im na ňom. A za to sa pred vami naozaj úprimne hlboko skláňam, že sem chodíte pravidelne, že sem chodíte v týchto mrazoch, dakedy aj v nečase, že vyjadrujete nám podporu, že vyjadrujete podporu tejto krajine a že vám na ňom záleží. Patrí vám nesmierna vďaka aj za tú silu, ktorú nám dávate, ktorí sa možno vyjadrujú častejšie verejne ako vy. Nevzdávajme to. Nevzdávajme to. Sme to dlžní nielen Jánovi a Martine, sme to dlžní tejto krajine, lebo Slovensko je Európa. Ďakujem. Zima, čo? No. Ale družne. Okrem iného. Posledným rečníkom dnešného protestu je Jakub Benko. Jakub je Trnavčan, fotograf, študent University in Holland Haarlem v Holandsku a v tejto chvíli vystúpi ako zástupca študentov v zahraničí. Jakub, nech sa páči. Dobrý večer, Trnava. Dobrý večer, Trnava. Ďakujem. Je to pre mňa zároveň potešením a cťou, že som tu medzi svojimi, ale bol by som tu oveľa radšej za iných okolností. Dnes je to 7 rokov od úkladnej vraždy 2 mladých ľudí. Je to 7 rokov, čo sme tu všetci spoločne stáli a dožadovali sa spravodlivosti pre Jana a Martinu, pre ich rodičov, pre nás a pre naše Slovensko. Dnes tu stojím ako zástupca študentov v zahraničí, pretože nesúhlasím s krokmi súčasnej vlády a nepáči sa mi, čo robí s kvalitou nášho života tu na Slovensku. Chcem najprv začať vyvrátením mýtu, že ísť do zahraničia je tá ľahšia cesta, pretože nie je. Nechávame tu svojich rodičov, svojich súrodencov, priateľov, spomienky, krásnu rodinu, krásnu krajinu, občas aj rodinu a materinský jazyk. A prečo? Pretože tá kvalita života sa tu rapidne znižuje. Z 27 miest sme na 24., čo sa týka blahobytu života v EÚ. Takmer 1 000 000 občanov tu dnes žije na hranici chudoby. Každý z nás tu obraca euro 2-krát, zatiaľ čo iní sa obracajú iba v zlatej vani. Dnes tu nestojím pre seba ani pre vás. Stojím tu pre svoje budúce deti. Chcem, aby mohli vyrastať v krajine, kde majú kvalitné školstvo, zdravotníctvo, kde bezpečnostné zložky ich budú chrániť a nešikanovať raziami, kde ich minister vnútra nešikanuje statusmi na Facebooku, kde ich premiér nenazýva sopliakmi a nechce ich prefackať. Chcem pre ne Slovensko, kde sa budú mať dobre. Pán premiér, vládli ste tu už to je 12 rokov. Človek by si myslel, že poznáte každý kilometr tej diaľnice, ktorá neexistuje, každú pleseň a toaleťak v nemocnici a aj každý rozpadnutý intrák. Tak je. A aj napriek tomu, že tú krajinu poznáte, tak si myslíte, že tu máme strašný nadbytok lekárov a učiteľov a psychológov a všetkých možných iných. Až taký, že nechcem, aby sa vracali z toho zahraničia. Čo keby sme namiesto šikany, kyberšikany F1 vodičov začali riešiť nahlasovanie bomb na školách a bezpečie našich študentov a študentiek? Namiesto prázdnych statusov by sme poskytli nejakú naozajstnú pomoc obetiam.
Ale kým si využívate výlet na futbal, mimovládky robia vašu prácu za vás v kultúre aj v školách. Je to hanba. Teraz mi dovolte vám prečítať časť otvoreného listu pre premiéra od študentského fóra Slovákov v zahraničí. Dnes ho čítame vo viacerých mestách na Slovensku. Považujeme za dôležité poukázať na zhoršujúce sa podmienky pre život našich rovesníkov na Slovensku. Z vyjadrení a krokov tejto vlády je zrejmé, že mladí ľudia sú na posledných priečkách jej záujmov. Nielen, že sú problémy mladej generácie, ako je nedostupnosť bývania, kríza mentálneho zdravia či strach o vlastnú bezpečnosť vami dlhodobo ignorované, sami priamo prispievate k tejto situácii. Od nástupu vašej vlády sme svedkami stupňujúcej sa nevraživosti a útočnej retoriky voči mladým ľuďom zo strany predstaviteľov moci, a to len na základe toho, že sa rozhodli prejaviť svoj politický názor. A to slušne. Táto nenávistná retorika a nezáujem vládnych politikov o problémy mladých ľudí priamo zapríčiňuje, že Slovensko dnes patrí ku krajinám s najvyšším počtom študentov v zahraničí. Každý 5. vysokoškolský študent uprednostní štúdium v zahraničí pred štúdium doma. Mnohí z týchto študentov, ktorí zakúsia kvalitu života inde, sa už na Slovensko nevrátia, a to v dôsledku vašej politiky. Pán premiér, budúcnosť každej krajiny a každej spoločnosti spočíva v jej mladých ľuďoch, v ich schopnostiach, snahe, talentoch a ideáloch. Zabezpečiť ich návrat by preto malo byť za súčasného stavu prioritou každého politika. Mnohí z nás stále dúfajú, mňa nevynímajúc, že sa na Slovensko jedného dňa vrátime. Všetci ale chceme žiť v krajine, ktorá nám umožní viesť dôstojný život s fungujúcim princípy vzájomného rešpektu. V krajine, ktorá ekonomicky nezaostáva za susednými štátmi. V krajine, ktorej životná úroveň odzrkadľuje jej plný potenciál. To bol koniec citácie. Ak s nami súhlasíte, alebo vám náhodou dieťa študuje v zahraničí, prečítať si celý tento list môžete na Instagrame a Facebooku študentského fóra Slovákov v zahraničí. Aj vám je zima, aj mne. Ďakujem. Takže to... Dosť ho bolo. Fica! Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! Na záver, vidíme vás v tých drahých sakách, ale hlavne vidíme cez vaše lacné triky. Slováci prežili Rakúsko-Uhorsko, Tisa 68. a naposledy Mečiara. A ja vás ubezpečujem, že vydržíme aj vás. Jediné miesto, kde budete zapísaní, a to už navždy, bude v učebniciach dejepisu v kolónke najväčšej hanby tejto krajiny. Janko a Martinka, prepáčte, že nám to tak dlho trvá. Ale tisícky ľudí na námestiach, doma i v zahraničí vám ukazujú, že sme to nevzdali. Že každým dňom sme bližšie k lepšiemu Slovensku. Moja posledná prosba nakoniec, o chvíľu zaznie naša krásna hymna. Tá pre všetkých. Ak vám hlasivky ešte dovolia, prosím, nehambite sa a pridajte sa. Je to krásnym znakom toho, že sme v tom spolu. Dajte si čiapky dole, ruky na srdcia a spievajme. Ďakujem vám. Dovolte mi prosím predniesť ešte jednu reč. Na záver protestu vám prečítam spoločné vyhlásenie organizátorov dnešných protestov. Počas tohto prejavu, ako už vidíte, sa chystá spevácky zbor All for Jan, ktorý zaspieva už spomínanú hymnu Slovenskej republiky. A teraz už spomínané vyhlásenie organizátorov.
Dnes stojíme v mestách a obciach po celom Slovensku a je nám smutno. Ale sme tu, lebo je to nevyhnutné. Lebo vieme, že ak prestaneme hovoriť o Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej, ak si prestaneme pripomínať ich obeť, odvahu a odkaz, potom zvíťazí zlo. A to nemôžeme dopustiť. Ján Kuciak napísal: stále sa krútime a zvíjame v tom istom kolotoči. Prípady korupcie sa vracajú pravidelne ako odhodený bumerang. On možno zostrelí zo stromu našej vládnej moci nejaký ten lístok, no mocnému dubisku to nasilenie uberie. Kauzy, ktorých medializovanosť prehluší len, nedaj Bože, prírodná alebo iná katastrofa, nám už berú chuť do jedla i do spánku. Mám chuť na zmenu. Dnes, po 7 rokoch, sa aj my rovnako pýtame: chceme zmenu? Nezabúdajme, že tento boj nevedú len novinári či občianski aktivisti. Tento boj zvádzame všetci. V našich rodinách, na pracoviskách, medzi priateľmi. Zvádzame ho tým, že sa nepoddávame apatii. Chceme krajinu, kde je spravodlivosť pre všetkých, alebo len pre pár vyvolených, omámených mocou? Chceme krajinu, kde si každý môže povedať svoj názor bez strachu a kde vládne úcta namiesto nenávisti? Riaďme sa odkazom Jána Kuciaka. Žiadajme slobodný prístup k informáciám, ktoré ovplyvňujú naše životy. Žiadajme otvorené vládnutie a vypočutý hlas aktívnych občanov a organizácií občianskej spoločnosti. Žiadajme rešpekt voči novinárom a všetkým ostatným, ktorí kladú kritické otázky. Žiadajme, aby korupcia v našej krajine nemala miesto a aby znovu rozhodovala odbornosť a ľudskosť. My, ktorí tu dnes stojíme, sme tak trochu aj hlasom tých, ktorí už nemôžu hovoriť. Nedovoľme, aby bol ich odkaz umlčaný. Nezabudnúť nestačí. Musíme konať každý deň a mať odvahu postaviť sa za pravdu, aj keď to bude nepohodlné. Nesmieme zostať ticho, keď sa budú diať neprávosti, krivdy. Dnes sa tu ozývame ako jeden hlas. Hlas občianskej spoločnosti, ktorý znie po celom Slovensku. Prichádzame z rôznych prostredí, s inými skúsenostiami a pohľadmi na svet, ale dnes sme tu spolu. A aj napriek tomu, že v mnohých otázkach máme rozdielne názory, práve tu, v týchto časoch, stojíme bok po boku, pretože nás spájajú hodnoty ako spravodlivosť, pravda, dôstojnosť a solidarita. Sila spoločnosti nespočíva v jednote názorov, ale schopnosti spojiť sa v rozmanitosti. Boli sme tu včera, sme tu dnes a budeme tu aj zajtra. Stáli sme pri obetiach nespravodlivosti, bojovali sme za slobodu slova, chránili sme tých, ktorí potrebovali pomoc, boli umlčaní alebo vytláčaní na okraj. Táto krajina nepatrí len jednému pohľadu, jednému táboru. Patrí nám všetkým. A my všetci, ktorí dnes stojíme na námestiach, sme jeho pokračovaním. Dnes sme sa tu zišli, aby sme ukázali, že Ján a Martina nezomreli nadarmo, že ich príbeh nevybledne v spomienkach, ale zostane zapísaný v nás. Že sa za tento príbeh postavíme znova a znova a budeme sem chodiť dovtedy, kým sa ich sen o našej krajine nesplní. Nezabúdajme, nevzdávajme sa, pokračujme. Pre nich, pre nás, pre všetkých, ktorí si zaslúžia žiť v krajine, kde pravda a láska zvíťazia nad lžou a nenávisťou.
Teraz nasleduje hymna Slovenskej republiky. Keď dospievame, prosím, ak ešte vládzete, nechoďte domov, poďte sa spolu s nami pokojne presunúť cez hlavnú ulicu na námestie SNP, kde pri pomníku nespravodlivo prenasledovaných, to je ten pomník na rohu knižnice, môžete zapáliť sviečku a prejaviť tichú pamiatku na Jána a Martinu. Videl som tu aj nejaké rabkáče, píšťalky. Poprosím z úcty a tým, že ten pochod bude mať pietnú podstatu, aby sme prešli potichu a s úctou. Týmto prosím považujte dnešné podujatie za ukončené. Najbližšie sa stretneme o mesiac 21. marca tu, avšak ak pocítite neutichateľnú občiansku potrebu prejaviť sa, využite ktorékoľvek z námestí, ktoré vám dá túto pôdu. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Sme s vami.